Takže vás poprosím vaše meno a priezvisko. Dobrý deň, volám sa Katarína Otová. Odkiaľ ste k nám prišli? Z Bratislavy. Bratislavy. Ste tu prvýkrát? Áno, prvá naša akcia. V akej oblasti pracujete a teda ak je to niečo so psíkmi, tak nám viacej o tom Nie, porozprávajte. úplne mimo administratíva, ale psi sú taká životná láska od malička. A čím väčší, tým lepšie. Kde ste získali informáciu o tomto seminári? Na Facebooku sa mi objavilo. Hlavne ja som veľký fanúšik Ruda Desenského, keďže som pozerala aj pes, alebo kočka není pes. Áno. Takže to mi nejako žiadny diel. Stále som sa tam chcela dostať aj na tie free soboty, ale keďže to obráti sa trošku ďalej, tak som sa nakoniec hľadala, že či náhodou nie je niečo bližšie, a tak som sa dopatrala k tomuto. Tak to je super. S akým očakávaním ste teda prišli na seminár? Mám, ja aj to ešte pokračujem. Nech sa páči. Mám ešte pár otázok, ktoré by som sa rada opýtala, keďže je to taký prvý viac už pastiersky nezávislejší pes, ktorého mám. Predtým som bola odchovaná na berniakoch, ktoré sú trošku poddajnejšie ako toto. Takže som sa chcela skôr tak opýtať, aby som, on akože nie je problémový, nie je nejaký zásadný problém, ale skôr by som niekde možno nejakú chybu neurobila. Ja si osobne myslím, že ho zvládate úplne super. Takže, ale samozrejme, prišli ste sem kvôli teda vášmu psíkovi a zároveň kvôli tomu, aby vám Rudo Desenský niečo poradil ešte. Áno. Čo ste sa dozvedeli, čo vám to prinieslo a v čom vám teda pomohol? Zatiaľ mi veľmi pomohol ukázať, že aj keď ho zatlačím trochu viac, že sa nemusím báť, že ten pes sa odo mňa odkloní a začne ma nenávidieť za to. Takže naozaj, že každá tá jeho reakcia musí byť nejakým spôsobom spôsobiť nejakú akciu z mojej strany. Takže aj keď mám odstiahla na vodíku, ja som ho doteraz sa akože tak za uši ťahala, ale asi nedostatočne, lebo aj tak ma stále ťahal. No tak tá váhová kategória vás a toho psíka je dosť teda rozdielna. Takže nemusím sa vám ukázať, že ho môžeme akože tak silnejšie za tie chlpy poriadne potiahnuť, aj keď zakňučí, že nevadí, ale on sa tým vlastne naučí, že ma nesmie ťahať. Čož ja veľmi oceňujem, lebo naozaj, keď ma ešte na dlhej stopovačke taký veľký pes sa rozbehne a začne mi ťahať vodítku, tak teda letí. Je z vás šarkan potom. Je z vás šarkan, presne tak. Ako sa vám tu páči medzi nami? Veľmi príjemná atmosféra a nečakal som, že tu bude tak veľa psov, ale tým, že som tu vlastne ešte aj s ďalším psíkom, to je vlastne s otcom sme tu prišli, ktorý má zase bensko-salašnického psa, tak a on je skôr taký viac konfliktný s obsami. Z toho som veľmi prekvapená, že teraz taký konfliktný vôbec nie je. Že aj on vlastne sa tu vo veľa s obsami sa iba očúchal, pozdravili sa a vôbec tu nemal zatiaľ žiadnu akciu na nepriateľskú voči inému psovi. Tak to je výborné. A čo na to hovorí teda váš psík? On je celkovo nekonfliktný, zatiaľ som ho aj počula zavrčať na cudzieho psa asi raz v živote. Takže on je ešte také štendohravý, on sa chce s každým hrať a skamarátiť sa. Tak tu sa mu evidentne páči, áno, on si tak lešká. lešká. A hlavne chubičky ho veľmi zaujímajú. Odporúčili by ste teda seminár s Rudom Desenským aj svojim priateľom a ich psíkom? Určite áno. A čo by ste odkázali ostatným psičkárom, ktorých stretávate alebo s ktorými sa poznáte? A možno skôr taký odkaz pre nepsíčkarov, mať možno také väčšie pochopenie pre tých psíčkarov. Ja osobne možno, že naozaj častokrát sú to, ja neviem, nejaké mamičky s deťmi, ktoré sú príliš precitlivé, susedia, ktorí sú príliš neznášanliví, lebo vidia za potom veľkého psa, ktorý šteká. Buďme sebe trošku ľudskejší a naozaj každému môže, alebo každému na svete vadí množstvo vecí, ale sme podľa mňa na to sme dosť, by sme mali byť k sebe ľudskí, aby sme vedeli vyhodnocovať, kde sú tie hranice, kde už naozaj mám ísť a mám teda nejakým spôsobom niečo riešiť a kde sú skôr tie hranice, kde by som mohol možno mávnuť rukou a ísť ďalej. Tak to bol nádherný odkaz. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem.